Ahojte, sme tu s ďalším. Sme tu s ďalšou časťou nášho seriálu Motobludy a ideme riešiť aktuálnu tému, pretože teraz v obchodnom reťazci Lidl sú motorkárske veci. A šupli sme na Facebookčík nejaký príspevok k tomu a celkom taká nejaká debatka sa tam rozpútala a keďže sa mi nechce ani extra ťukať a si myslím, že toto by bolo treba možno aj rozobrať. Určite veľa z vás nad tým rozmýšľa, teda OK, idem do nejakého Lidlika, kúpim si tam niečo fajnové za 5 korún na seba, budem mať na sezónu vymalované. Nejdem teraz fakovať na všetko, čo tam majú, pretože napríklad sám mám odtiaľ dokonca Tangvak, ktorý ešte niekde hodený, ja som nejaký cestovateľ, takže extrémne ho nepoužívam, ale fungoval, poslúžil a mám ho minimálne 4-5 rokov a drží. Mám odtiaľ pás Ladvíňak, ten je úplne do pohodky. Onoho času strašne dávno ešte sme tam kúpili dokonca rukavice aj z Gaby a sú úplne katastrofálne, napríklad neboli rovnako šité tie rukavice, hej, práva ľava bolo tam cítiť rozdiel, takže tam už to bolo také nejaké. A hlavná vec, o ktorej sme sa bavili, alebo sa písalo na Facebooku, je prilbička, ktorú si tam môžete kúpiť v Lidliku. No, je to vyklapačka. Ako kúpiť teda prilbu za pár korún? Prvá vec, ako jasné, ja chápem, že nemá každý na to, aby jednoducho vyťahol z vačku 5 kg alebo litrík a išiel si kúpiť nejakú šupu značku najlepšiu, aká je na trhu najdrahšiu. Koniec koncov nechcem povedať, že drahá helma nemusí byť dobrá, tie drahé sú väčšinou dobré a jednoducho na tej helme nejak extrémne neušetríš, ale z druhej strany nemusíš vygrcať liter, aby si dostal helmu, ktorá je že good, ktorá je slušná. Napríklad helmy, ktoré ja jazdím momentálne už zo pár ročkov, nie sú nejaká úplne najdrahšia značka, ale v rámci toho pomeru cena kvalita sú na tom, si myslím, že veľmi fajn. Hovorím o LS2, ale vráťme sa k téme, ktorú sme si chceli rozobrať, že lacnú prilbu. Tá prilba v Lidliku stojí, myslím, že 50 alebo 60, tak nejak zhruba, alebo necelého padíka. Napríklad na tej prilbe sa mi nepáči, že toto teda nie je ona, ale napríklad vyklapačka. Ten mechanizmus toho zapínania tej čeluste mal by ísť úplne ľahučko, to jednoducho aj počuť, že tam pekne zacvakne. Malo by to byť kovové. Tamto je, myslím, že plast. Z jednej strany kov, z druhej strany plast, takže asi to nejak extrémne dobre držať nebude. Celkovo, keď si aj tú helmu chytíte do ruky, jednoducho strašne takým nekvalitným dojmom to pôsobí a neodporúčam to kupovať. Úplne na rovinu poviem, to je môj názor. Keď má niekto iný, ja mu ho neberem, ale jednoducho ja by som si to nekúpil. Ale čo teraz, keď nemám jednoducho 500 eur alebo litrík na neviem akú prilbu, čiže ako budem rozmýšľať? Rozmýšľam tak, že ja som rozmýšľal tak ako všetci ostatní, keď sme kupovali prvé helmy. Toto je Gabikina prvá helma v živote. Hej. Je to HICčko, nebola to LS2, ale táto helma stála, myslím, že vtedy tiež v prepočte nejakých 50 eur. Hej. Mala nejakú 70 alebo 75% zľavu. Hej. Prvá vec, tá helma je integrálna. Keď chcete dobrú vyklápačku, musíte vygrcať 250 eur minimálne. Aj to si budete kupovať značku, nie nejakú prémiovú, extra neviem akú najdrahšiu, že si nebudete kupovať vyklapačku Šojku, alebo Arajku, alebo Schubertku, hej, tam si jednoducho treba bubakov prichystať hodne viacej, ale fakt, že keď si kúpite niečo úplne normálne, tak jednoducho tých 250 eur vás tá vyklapačka minimálne vyjde, hej. Pod tieto prachy tie vyklapačky integrálu kupovať preto, že je v jednom kuse. Tá helma je bezpečnejšia a 100-krát lepšie vám to ochráni čelusť.
hej, ako tá vyklapačka z Lidla. Čiže táto helma stála toľko isto, čo z Lidla. Prvá vec, škrupina je sklolaminát, čiže je tu fiberglass, hej, čiže je to tvrdé. Je to síce ťažšie ako napríklad termoplast, hej, nehovorím, že všetky helmy termoplastické sú zlé, nie sú, hej, ale je to sklolaminát, je to tvrdšie ako termoplast, hej, to je v podstate ako keby, to sú sklené vlákna. Hej. Tá helma nie je nejaká úplne krásna, má nulovú výbavu, hej. Nemá ani slnečnú clonu, ale je celkom slušne odvetraná, viem si to otvoriť na brade, viem si to otvoriť tuto na bokoch a viem si to otvoriť tu a zozadu mi to ten vzduch ťahá. Hej. Čiže v rámci toho odvetrania a je tá helma na tom dobre. Pozriem si kvalitu celkovo tej výstelky, OK, ako videl som aj lepšie materiály, ale dobre, OK, dá sa. Hej. A tá helma viem, že je bezpečná, lebo je značková. A je tvrdá, jednoducho je pevná tá helma a keď si ju chytím do ruky, tak vidím, že nemám skrátka chujovinu v ruke, hej. Čiže takto rozmýšľať, keď mám fakt, že obmedzený rozpočet, aj keď jazdíte na skútroch, hej. Si poviem, však mi to na skúter stačí. Ten skúter aj tá 125 ide kľudne kilo, hej. A to je v princípe úplne 1 kilo, hej. Keď sa strepeš aj v 50 a jednoducho padáš aj a dojde tá hlava k styku, ja neviem, s asfaltom alebo s niečím, tak jednoducho ty aj na tom skútri, ktorý ide 50, potrebuješ mať tú helmu čo najlepšiu, hej. Aby ti tá škrupina jednoducho ostala celá v jednom kuse, aby ti pohutila aj silu toho nárazu, tá škrupina aj pracuje, hej, a tá výstelka tiež, skrátka by mala pohutiť čo najviac z tej sily toho nárazu, aby jednoducho do tej tvojej kapusty sa toho dostalo čo najmenej. Hej, čiže to je strašne dôležité, čo máš na hlave. Kvôli tomu jednoducho si myslím, že toto je miliónkrát lepšie ako tá vec, čo je v Lidli a stalo to toľko isto peňazí. Možno to není také frajerské, možno to nevyzerá tak krásne, není to vyklapačka, nemá to takú výbavu, ale jednoducho viem, že tá moja hlava, keď sa hodím o zem, čo sa nechcem hodiť o zem, jasné, ale stáva sa, hej, tak jednoducho dostáva aspoň nejakú takú ochranu. Hej. Tú helmu, keď si zoberete a sadli by ste si na ňu, tak ju zlomíte na pole. To na hlave asi nechcete mať. Takže toľko ohľadom lacnej príľuby. Čiže ešte raz zhrnutie. Hľadám lacnú príľubu, hľadajte integrálu, hľadajte medzi značkovými helmami. A teraz ešte cez zimu jednoducho sú výpredaje, tí dealery to chcú popredávať, prídu zase nové modely, tie staršie modely, oni sú není zlé, ale jednoducho už sú staršie, už sú už jednoducho tie modely sú nové, tým pádom tie staré už idú zase preč a není to nekvalitné. Jednoducho radšej si zoberte fakt, že vo veľkej zlave nejakú integrálu a možno nech nie je ani taká krásna, hej, možno nájdete peknú, ale jednoducho nech vám to tú hlavu chráni, nech je bezpečná. Ono, tie certifikáty tam sú, aj nie sú a nejdem ani toto nejak rozoberať, že ako je možné, či to má certifikát, či to nemá certifikát a tak ďalej. Jednoducho, keď si chytím helmu, tak jednoducho už normálne vidím, cítim, že či to je nejaká škrupina, nejaký šerbel zaondený, alebo či to je normálna helma. Hej. Čiže asi toľko to. Ak vás ešte niečo napadá, napíšte do videa, do komentu, alebo ešte lepšie na Facebook, alebo na e-mail, to je jedno, alebo kľudne aj zavolajte. Čo vás zaujíma z toho sortimentu, tam vyberajte naozaj s rozumom. Hej? Keď vám nebude vyhovovať ladviňák, tak vám nebude vyhovovať ladviňák. Hej? To vám asi chrbticu nezachráni, ale tá prilba fakt je na hlave. A na tom oblečení, ktoré máte na sebe a hlavne tá helma, jednoducho to je fakt, že najhoršia položka na šetrenie. Najhoršia položka na šetrenie a ono celkovo čím dlhšie jazdíte, aj tak skončíte pri tých helmách, ktoré sú skrátka, ktoré stojí viacej peňazí. Hej, na začiatok tiež niekto vám povie, že tak si priprav aspoň litrík na bundu s gaťami a aspoň nejakých 200 € na topánky, aspoň nejakých 200, 300 na prilbu. Hej, tak si povieš, čo ti drbe, však za to už mám pomaly celú motorku, ale ono, keď si to časom zrátaš, tak jednoducho aj tak sa dostaneš väčšinou na nejaké takéto cifry a dovidel po.